Čau ti chat, zdravím všetky na dnešnom streame. Junior 12, 28. Takže výcvik chat. Prečo tak pomaly šprintujem a prečo to dedo zvládol tak rýchlo? Chat, myslíte, že sa mi to podarí dať? Tady tom 12, mám tady 10.80, trvá přes 10 minút, moje 10.20, Grand Seniora, Desert, potřebuji povolení k pit manévru. Vše dva, udělení povolno. Junior 12, mám tu 10.80, ktorá prebieha viac ako 5 minút, moja 10.20 je Gran Senora Desert, letisko, žiadam o povolenie na pit manéver. Povolenie udeleno. Hezky. Jak profesionál? No poď, daj mu, Suzu. Tá sedla, ale, ale. Ne, kurva. Vypne ho niekedy podľa vás? Pekne. Dokud nepadnú, tak sa nevzdám. Ale to som, to som zrovna boxoval. Páne, prosím vás, ak je to možné, tak to odstavte na krajnicu. Jo, jo. Charlie 2, Adam check. Adam 1 check. Rúdny, nekorúň. Toto sa ako hlási? To je Lamar, ne? Atom 4, není ako... Prasklo vám z toho prasklo. To bude to asi musieť k mechanikovi. Chcete udiať doprovod? Jestli znáte nejakou dílnu, ktorá je momentálne otevřená, že by sme vám tam dali doprovod a nemusí to volať odtah? OK, tu za to budu rád. No dobře, tak my pojedeme vepředu a budem problikávať a vy budete môcť jet. No, máme menší problém. Ký? Nemáme benzín. No, neviem, či dojdeme kam cestou. Ale jo, skúste to, jo, jede to, dobrý, jedem. Tu, hej? Jo, jo, tady. Ty dobré? Tak, jo, jo, nám, nám už, my jsme jezdili na výpary. Tady naproti máte servis, tak si to tam nechajte opravit. Tam dole jako, jo? Jo, jo, zajedete tam dolů a tam máte servis. Okay. Snad tam budou. Děkuji za pomoc. Jo, nemáte zač. Tak se mějte, chlapi. Jak utěká. Máme, bežíme, máme, bežíme. Adam, Adam 2, reagujeme na poslední kol, jedeme tam pod kórem 3. Iteří, iteří, ja, kurva. Dobre, idem, idem, idem. Autobus? Ty vole. Jebe im? Tak to sa posrali snad, nie? Junior 12, na poslednej vykrádačke sú vnútri dva suspekti, zaparkovali autobus pred vchod. Junior 12 sú ťažko ozbrojení. Kurva, čo budeme robiť, chat? Junior 12, žiadam okamžite 10.32 na našu 10.20. Little Saul, pumpa. Keby mám nožík, kurva. Vie taser prestreliť pneumatiku? Spajky? Jak dám spajky pod autobus? Ale to nemôžem použiť, to by bola meta teraz. Prečo sa nikto neozýva, chat? Majú výsluh všetci. Kurva. Ja rozmýšľam, či to neviem nejako prebehnúť na tú strechu. Oni sú zablokovaní. Junior 12, dostal sa nám fakt, že suspekti sa zablokovali tým autobusom, takže nedokážu výjsť von. A Junior 12, suspekti sú dvaja, sú ozbrojení, hostič vyzerá byť jeden v autobuse a negatívny vizuál na hostiča vnútri v obchode. Oni nevedia prejsť cez dvere, ty kokoti. Junior 12, som stiahnutý za rohom pri strome, mám vizuál na autobus aj na vchod do obchodu. Tie povolenia neudelujú moc, ale to je dobré asi, lebo to by bolo potom moc OP. Nedá sa tam dostať na tú budovu? Keby pristavím to auto tam na roh, dokážem vyliezť na strechu? Asi sa to nebude dať, že? Neviem, nebudem tu šaškovať, nebudem to asi skúšať. A hen tade by sa dalo dostať cez tie ploty. Chudák, tomu 4 nedostáva žiadnu odpoveď. Nechám rukojmího u vchodu, během té doby stihnete aj zdrhnout, než... Mám výhled přímo na suspekty, Junior 3. Budem takto, aby som mohol rovno vyštartovať, keby niečo. Shots fired, shots fired! Suspect down, suspect down. Junior 12, bol som strelený. Ja som to dostal, dostal som hity, nemám vestu a mám pol života a musím to zaerpiť. To musím zaerpiť. Na pičo! Tak! Ste v pohode? Kurva, jo. Kurva, čo s ním? Myslím, že MS prichádza. Tak jo, už sú tady. Tak oni si ho vezmou a pôjdeme. Si ho tam zahodil. Tak budete prevezená, ale spíli.
Tak, pane, prosím vás, postavte sa úplne dozadu k tej stene. Pane, prosím vás, dal by ste mi to IDčko toho Jara? Teda... Áno, samozrejme. Ďakujem. A už mám pro vás to jídlo. Počkajte, ja som mu tiež donesol Suzu. Čo? Kurva, takže ty si ma ojebal! Ty potkán vyjebaný. Dostaneš piču. Dostaneš piču. Piču a si žeru si to ja? Pozri sa, ty potkán klamársky, aha. Takže... ty kokot mňam, to je džusík. A čakuj ten sandwich. Ja som mu kúpil bagetku, a víš, ešte takovú tú... Kurva, ja som mu kúpil sandvič, ja som mu kúpil sandvič so šunkou. Ten je dobrý a koko, mňam. Skúšam na teba. Čo tie? Fuj, ty potkan skur... Takže ty budeš na mňa pluť, hej? Ukážu ti tú bagetku, dívej. Díši, jaká je veľká, taková tá... Víš co, taková tá za tí 3 eura? Ty píčo. No jaké pekné správanie, už môžeš do gang unit. Dobre, poďme sa normálne teraz porozprávať, áno? Nebudeme si podávať ruku, nechajte ruky prosím vás vnútri. Nechajte ešte jeden pohyb prudky a budem to brať ako ohrozenie, dobre? Aby ste sa to mne posrali. Ja sa, no dobre, viete čo? Ja som chcel byť k vám milý, ale ste drzí. Takže jebem na vás, zatvorím vám to okno a buďte hladní a smutní. Hoď mu tam aspoň tú vodu. Máš si tady dojím bagetku, na tady máš vodu. Daj. To dojím. On mi podáva pánovi flašku. Já jsem se dosral, jo? Počkej, já nechcu. Tu máte tu vodu, vypijte si ju. To vy zatvára okienko. Máte ho? Samozrejme. No, tak jdem. Tak ale nech si aspoň vypije tu vodu, ne? No, tu si vypije potom. A něče musí zapít. Tu krev, co mu bude trž držky. Tak, šéfko. Ne. Tak, bude pokoj, tak. Ano? Ty vole, mám bagetu mezi zubama, rozmyslel si to? Ježišmarja, až kde policajná brutalita. Budeš ešte drzý? Budeš ešte klamať? Budeš ešte plúť na mňa? Tak, dobrý. Dostal vodu, tam si vypej, ja som má rúvod. Tak, takhle sa nemusí. To sa mi nepáčilo. Nebuchaj tam do tých dverí, kurva, nestačilo ti. Kurva. Počkej, ja tam jdu. Na, tady mi pojdeš vestu. A mi bere vestu. Nemáš odznak? Bere odznak. Jo, počkej, špatnej ten. Tak. Dobrý, odznak dole. Tak a pojď ty, chcanko. Ukážu, vole. Čiest. Chcanko, vole. Tak. Ty, drž už piču. Tak co? S oznakem i bez, co? Ještě jednu, ty kokos. O, to víš, že jo, vole, se postavíš, se mrde. Tak jo. Bere. Fuj, ty vole. Posraně. Kurva, čo to smrdí hovno? Vole. Se posral. Fuj, ty kurva. Fuj, kurva. Zalez, kurva. Fuj, to je otras. Na čo to robíš, čo? Čo sa tam chceš? Čo sa tam chceš, kurva? Ty si zavrený v CPZ-ke, ty máš byť ticho a drži hubu a máš byť slušný. Počkej, vole. S ním už sa nebudeš srát, vole. On chce tej zrem do prdela asi, ja nevím, ty vole. Jo? Tak přestaň srát, vole. Drž piču, hej, a počúvaj ma. Jak domlátím do krve. Drž piču a počúvaj ma. Kľud, Suzu, kľud. No. Počúvaj ma, ty, nie, ja mám nápad, ja mám nápad. Počúvaj mňa, vole. Ty počúvaj mňa. Zatvára pokienko. Ta pustite, vole. Lánadu, není počuť. Tak, mám si do piče akurát. Dobrý, zašení. Už sa dostal také nervy, ty vole. Musíš byť kľudnejšie, Suzu, kurva. Nechceš vodu, alebo kávu, alebo čo, kurva. Ja víš to, po té střele do ramena, do mňa to už docela sere. Ty kráso. Ano? Kurva, proč nemáte gaťa ani trenky? No, povedzme, no. Ja vás nemôžem pustiť na ulicu von, keď nemáte na sebe gaťa. Ale ja v tom nepojdem, šéfe. Tu ja v tom nepojdem. Budete musieť. Kurva. Je mi to ľúto, ale budete musieť. Ty kokos. Fuj, dobrý. Počúvajte, nemáte tam umývadlo.
Preplachnite si to vodou. Preplachnite. Ja zomrem, čo ty koko to nejde. Fuj, ty máš celú nohavicu od hovna, ty koko. Nechcete nejaké kohoty třeba? Choďte prosím a nezastavujte sa. Ževko, neradí vám ísť za mnou. A čo mám ísť vedľa vás, kurva? Tu doprava, tu doprava, tu doprava. Ne, tam ne, tu doprava, choďte a dole. Čiho, čiho. Ja to přeskočím. Ty vole, okolo to. Ty nie, 12, sem. Ty kokos, ja že ma ide zraziť. Som sa zlákol, že ma ide zraziť, čet. Majte sa a čaute.